Ani neprší, všetko pohoda. Čo sa... Deje sa niečo? Vy potrebujete pomoc? Veď ste tam... Zdravím vás ľudia, vítajte v 7. epizóde našej členskej Let's Play série na hru This is the Police. Ideme pokračovať príbehu Jacka Boyda. A nové správy. Starosta potvrdzuje svoju pozíciu k nepotizmu, teda nepotizmus, že dáva funkcie svojim známym a podobne. Kamarátičkovanie a rodinkárstvo. Pozícia policajného šéfa nie je volenou funkciou, hovorí starosta Rogers. Starosta Rogers, citovaný. Ak môj synovec chce viesť políciu, ja ho podporím. Výborne! To je paradička, starosta. Že sa nehambíte to povedať priamo do novina všetkého. Dobre, čo tu máme? Druhý, moji kamaráti sa ma požiadali, aby som pomáhal v ich animal shelter, akože pre zvieratá. Ukryť pre zvieratá. Tu po... Môžem mať deň voľna? Vieš čo, mám na to slabosť, ale prídeš zajtra. Ou, traj psi. Komu dáme? Oj, Numata. Tebe dáme. Prečo nie? Žabáci, pustite moju obľúbenú pieseň, pretože nevyskakuje ako copyright na YouTube. Aspoň zatiaľ. Takže budeme počítať iba zabákov. A je to príjemná hudbička. City Hall. Najmi ženských policajtky. Vzhľadom na nedávne udalosti, istý protest, sme povinní udeliť nejaké ústupky feministkám. Zaisti, aby aspoň polovica policajného zboru boli ženy. Máš 3 dni? To mám ako spraviť? To čo si myslíte? Počka, na to sa hneď pozrieme. OK, koľko je toto? 3, 6, 8 a 3, 11. A toto je to isté, takže máme 22 policajtov celkovo. To znamená, že 11 z nich musia byť ženy. 1, 2, 3. To je prvá šichta. 4, 5, 6. A... Teraz si nie som istý, či toto je žena alebo chlap. Na prvý pohľad by som povedal žena, takže... 1, 2, 3, 4, 5... Minimálne máme 6 a potrebujeme to nejako rozšíriť. Potrebujeme 4. A labor market? OK. Máme tu 3 policajtov. Nika Siahovičová a Andrea Adamsová. To stále nestačí. Veselé! To bude zábavný 15. deň. No počkať, ale ak by som požiadal o pozíciu naviac, tak môžem najať ženu navyše. To by možno išlo, ale... My potrebujeme ten SWOT upgrade. OK. Poďme na to. Poďme riešiť, čo sa dá. Samovrah? Taxikár počul niekoho kričať a videl pár ľudí, ako sa zhromažďujú na moste. Ako k ním jazdil. Zastavil a videl, že... Pýtal sa, či potrebuje niekto pomoc. A keď sa priblížil, videl, ako muž hrozí, že skočí. A... Aha, ako hodí seba a dve deti do chladnej vody dole. Jason nás opustil. Stratil som moju prácu a dom a nie je tu, že nie, žiadny spôsob, ako prežijeme. Je lepšie, ak to ukončíme. Samovražda. No, choďte tam dvaja najskúsenejší. To by nemalo byť až také hrozné. Adam, to zvládnete. Ja to prežijem. Zatiaľ, čo som tu spokojne. Prienik a vstúpenie. Predmestie. Postarší muž hovorí... No potichu, nahlásil vlúpanie. Niekto je v mojom dome. Púchajú na dvere a maširujú na prízemí. Rýchlo. Prečo by búchali na dvere? Ak by to boli zlodej, ja mám pocit, že toto je falošný poplach.
A čo, nepošlem tam SWAT? A to je falošný poplach. Že má pán Alzheimera alebo niečo také, tak mi to znie. Tak. Bolo by to celkom fajn. Oh. Dvaja uplakaní chlapci. Jasne v stave šoku. Stoja nebezpečne blízko k okraju mosta. Popri nich je ich opitý a no, šokovaný otec Distrod, akože vyrušený, no. A tak psychologicky vyrušený, neviem ako to povedať teraz. Pomaly ich tlačí k okraju. Povedal Jason, takže homosexuálny vzťah. Nebudem vám hovoriť, že všetko je v pohode. Hovor nám o svojom manželovi. Silný vietor skoro odhodil deti z mosta, ale no, obnovil sa, zachytil sa na poslednú chvíľu a je na zemi s poraneným kolenom. Dostaň vzadu a snaž, aby si neagitoval chlapa. Pozri! Prestaň blbnúť, tieto deti už veľa trpeli. Ponáhľaj sa na záchranu detí. Aha. Uha. Radšej by sme ho nemali agitovať, že? Žiadny zmysel oddialovania nevyhnutelného. Premýšľaj, o čom hovoríš, ľudia sa stále o teba starajú. Tvoje deti majú celý život pred sebou, nemôžeš robiť toto rozhodnutie pre nich. Namier zbraň a prikáž mu odísť od okraja. To asi nebude fungovať. Niekto sa o teba musí zaujímať. Psychológia zabrala. Taká nepríjemná, ale dobre. Čo tu zase máme? Sekretárka Abigail Jonesová povedala policii, že jej šéf Martin Kabek sa vrátil do stretnutia v podivodnom stave. Keď vstúpil, zobral batoh s bielým práškom do svojho sejfu a zatvoril dvere. Teraz proste vykrikuje a robí scénu. Požaduje, aby sekretárka mu donesla hlavu, nos jednorožca alebo je podreže krk otváračom listov a pôjde za zvyškou svojej rodiny. Výborne! Takže máme tu chlapíka na kokajne alebo na čom? Na mučke alebo majoránka. To bude určite majoránka, ktorá nič nespraví, že? Čo sa deje? Nikto... Iba psi... škrabali na dvere a išli... Ja som myslel, že to bude rodina. Takže psíčkovia. Vyšetrovanie. Počkať. Jejdam, my máme vyšetrovanie. Oni teraz vyšetrujú ten prípad, čo sme mali tam 2 dni dozadu, že? Aj. Toto ale myslím, že môžeme spustiť stále aj cez deň, len musia rýchlo vyšetriť ten prvý prípad. Dobre, vy ste... Pokajn. Na policajnú stanicu. Drogy sú tabu. Drogy budú tabu. Hejda, čo to je? Kmotr. Člen rodiny bol v reštaurácii a mal večeru so svojou láskou. Ale ich aféra bola tajná, mal malú obranu a jeden z Vargových agentov... Neoficiálne to má riešiť polícia. Ideme pomôcť. Dobre. Relatívne na pohodový deň to vyzerá, že? Alebo? Stane sa niečo? No ja by som rád pustil vyšetrovanie, ale nemám viac detektívov. Kebyže to vyšetríte naposledy, tak môžete toto vyšetrovať, ale zdá sa, že to nevyšetríme. Možno to ešte stihneme spustiť, ak budú rýchli. Prosím, buďte rýchli. Prosím. Čo sa deje? Rukojemnícka situácia so smrteľnou... Fatal casualty? Akože... nejakou stratou smrteľnou?
muž, ktorý, no, to, muž v obleku prišiel do, no, do hlavnej haly banky, zamkol dvere a zabil niekoľko zákazníkov. Nikdy nepovedal ani slovo, len proste začal strieľať ľudí, nahlásil svedok. Tucet ľudí zostáva vo vnútri budovy a kriminálnik nevie sa, čo žiada kriminálnik. Voťaci, idete tam. A pošleme tam rovno asi všetkých. Aj keď možno teraz riskujem, ale dobre. Dobre. Výborne. To sú príjemné dni. Ani neprší, všetko pohoda. Čo sa... Deje sa niečo? Vy potrebujete pomoc? Veď ste tam... Teda choďte tam celý zbor, no dobre. Uj! A to ešte jeden robí v nejakom útulku pre zvieratá. To by sa mohlo ešte stihnúť. Je to relatívne blízko, tá banka. Prosím. Vládli ste to, výborne, teraz sa prosím vráťte! Máte 25 sekúnd. Na čo to budem spomalovať? Na čo si to budeme čítať, keď to neuvidí, keď nebudeme môcť tam poslať, že? Poď. Výborne. OK. Milé dievča Anna je našou jedným našim kľúčovým asset, akože privržencom, bojencom, asset, majetkom vo veľkej účtovníckej firme. Teraz sa dostala z domov z práce a našla jej dom, no, podpálený. A tí blbci, ktorí to začali, tam stále stoja a obdivujú svoju prácu. Nebolo by to pekné, ak by niekto im otvoril lebky a hodil ich do ohňa? OK. Pošleme tam aj ženskú ruku na to. Dobre, dobre. Potrebujeme nejaké to vyšetrovanie. Toto by som rád aspoň spustil. A či sa mi vždy ako vo filmoch, vidíte, že tí detektívy majú aspoň 20 prípadov a my tu musíme mať iba jeden prípad naraz. No. Ježby. No. Jeden drán. Jej! Oh. OK. Takže musíme... už by sme to asi mohli aj dokončiť, že? Tak som zvedavý. Pán Paul, svedok. Toto tmavo zafarbené auto prišlo okolo rohu. Hopped into the car. Jaj, akože knocked. Narazilo do chlapíka, ani nezastavilo. Jerome Alvarez. Čašník. Nie dlho pred ten haváriou som vyhodil pár ľudí z môjho baru. Mali bitku s miestnymi. So pravidelnými štangavstami. Anna Kalinovská, dcera obete. Pár dní dozadu otec mal bitku v práci s pártičkou mladých ľudí, ktorí spôsobili problémy v knihovne. Almost... Jasné, táto celá vec skoro došla na reálnu bitku. Vyhrožovali mu, kým odišli. Pán Hopkins. Videl som dvoch ľudí v aute. Išli priamo okolo mňa. Muž v mieste pasažiera mal bradu. OK. Rolando Boone, kolega. Klimek si myslel, že ho prenasledujú. Videl chlapa všade. Vyzeral ako niekto... kým mal problémy v knižnici. OK. Takže mal bradu. Á. Už to asi vidíme, no. To by mohlo byť... Jedaj, my potrebujeme 4. To na mne sedí tak či tak. Čo to je za blbosť? 2 hours later. Tak toto je problémové, lebo... Tak toto je problémom, lebo nemáme dostatok obrázkov ani na jednu verziu. Či to bolo čierne auto, alebo toto tmavo-červené. No super. No to sa môžeme vykašľať. Paráda.
A nemôžeme ani spustiť toto vyšetrovanie, lebo nemám správne vyšetrovanie. Vy traja detektívy, čo tam robíte? A napadlo mi ozaj, že keď už sme tady... Nechce sa mi vyhadzovať policajtov. Sa vracajú. Toto asi nevyšetríme, žiaľ. No čo? O, čo sa stalo? No jasné, že neboli tam poslaní. Čo čakáte? Veď nemôžem. O, Sendovci vyhrávajú. Líder. Super. Aj skončenia, mňa mrzí to vyšetrovanie. Vždy poteší. Čiže kebyže tam môžeme dokončiť to jedno. Čo sa deje? Šichta B, No, Stovel, asi pôjdeš na dôchodok, aby sme začali plniť tú kvótu, čo chcete. To máme. OK. Podnikatelia vyjadrujú túžbu opustiť mesto. 86% obyvateľov... Odporuje demolícii monumentu Born. OK. Produkcia... Filmové štúdio sa môže objaviť vo Fríburgu. Paráda! A prečo sa to týka mňa? Jasné, že sa to bude musieť týkať mňa, že? Počkať. Nežiadal si včera, aby som ťa pustil a teraz máš ďalšiu vývorku? Ne! Ideš zajtra. Moja... Čo si máte s tým? OK. Jeden príde opilý. Počkať. Ja ho môžem vyhodiť teraz, že prišiel opilý do práce, nie? Ja ho... Chlapče. U mňa nie. Čo sa deje? Ďakujem. Môžu pracovať trikrát. Dajte mi to. Počkať. Tak. Nerad to robím s tobou, ale ideš. Lideček. Ty. Ty vychádzajúca hviezda. Padaj. Takže potrebujeme jedného sem a jedného tam. Dobre. No, výborne. Do Ačka. A môžeme vyhodiť nejakého detektíva? Glasgowová. Nemôžeme. OK, Lou. Nemôžem. Nemôžem. Teraz mi ale trošku vadí, že nemám ani... No, počkať. Počkáme do zajtra, či budeme môcť niekoho najať, lebo... Leslie Kingová... Vyzerá ako staršia, že? Viete čo, najhoršie mu vyhodíme. Koho som odkiaľ vyhodil? Ja som jej zabudol. A vlastne, hej, do šichty B. Najhoršom... Bude to žena. Tak. Poriešené. To sme vyriešili. Blížime sa k tej kvóte, čo chce môj obľúbený starosta. Jajda, zase Christopher. Hlavný právnik rodiny Sendovcov je strážený 24 hodín 7. A to platí dvakrát pre jeho deti. A kým sme ich mohli zobrať do školy, toto ráno prišli nejakí bankeri Vargovi a uniesli ich. Nevieme, ako ich našiel. Jejda. Čo sa deje? Ako ich našiel? Žijú pod falošnými menami. Musí... Ó. Poďte ich... Ty tam nejdeš, trove. Tebe nezverím. Tebe nezverím, deti. Aspoň zatiaľ. Poďte ich nájsť. Potrebujeme právnika na našej strane. Mohlo by nás? Etorny, to je aj žalobca, nie? Myslím. Aby bol na výplatnej páske, prečo nie? 311K,
Aj, bitka. Dvaja starší študenti začali bitku práve uprostred hodiny chémie. Ich učiteľ Dolores Ponderová sa to snažila upokojiť, ale potom jej ju bodli do oka. Udina. To tam ide? Jensi, trove, idete do služby. Výborne. Tak. Mohla by to byť pohodička. OK. Vyšetrovanie. Vylúpenie. Krádež. V noci... Počkať. V noci... Veľmi málo známy obraz od holandského majstra de Vrooma, ktorý bol ukázaný teraz poprvýkrát, zmizol z múzea. Jedno z okien múzea bolo zničené a je tam tehla. OK. Výborne. Tak vyšetrujte. Poďte na to, kľúci. Zistite mi, kto to spravil. Nech získam obraz a ja ho potom predám. A vrátime do múzea. Pardon. Tak. Ajda, čo tu zase? Predaj druhok. Pani Damberová povedala, že sestrička sa snaží predať drogy priamo v nemocnici. Išla som za doktorom, potom ako som si zlomila ruku. Sestrička ma počula, ako nadávam na bolesť a počkala, kým odišiel doktor. Hovorí, že ponúkala mi lepšie pilule, lepšie ako Vicodin. Vicodin, to používal myslím, že Dr. House? No, to bude veselé. Ale... Či to je pravda, alebo nie, že? To je otázne. Ale asi to bude pravda. Počkať, máme dosť času, aby sme počkali, kým prídu nejakí naši dvaja? Sú tu dvaja, počkáme, kým prídu. Nech tam ide jedna skúsenejšia. A... Oni to zvládnu. Necháme si dvoch ako zálohu. Začali ste vyšetrovanie. 2, 4, 5, to zase čo je toto? To zase potrvá, kým to vyšetríme a budeme môcť ochytiť. Bože, hodilo by sa, aby sme mohli vyšetrovať viac prípadov naraz. Prečo nie? Dúfajme. Uvidíme. Cornelius Blunt. Zdravím, pane Boyde. Som bohatý chlapík a zaujímam sa o osud našeho férového mesta. Rád by som zasponzoroval 3 policajné pozície na vašej stanici. Ale mám jednu podmienku. Môj adoptívny syn musí zobrať jednu z tých prác. Samozrejme, nemôžete ho vyhodiť za žiadnych okolností. Máme dohodu. OK. Takže, príde nám sem nejaký hlupák. Teda adoptívny syn bohatlíka, ale dostaneme ďalšie dve možnosti, ako získať ďalších policajtov. Ďalších dvoch. OK. Percy. Už to vidím. Na policajnú stanicu. No počkať, ale to sa mi páči. Ale počkáme na ďalšie možnosti, lebo by to chcelo nejaké... Dámy samozrejme zamestnať, aby sme potešili pána starostu. Nejakí zločinci zobrali moju... No... Nevlastnú sestru. Z ulice ju zobrali. Jej šofér nám zavolal z blízkeho telefónu, ale je uplakaný a nemohol nič spraviť. Popisu, ktorý sme dostali, to znie, ako keby to boli Vargovi muži. Ak sa tam dostaneš ako prvý, iď nám ich. Príliš im neublíž, prosím ťa. Proste len zabezpeč, aby neutiekli. Máme niečo špeciálne na nich pripravené. OK, Percy tam nepôjde. Poďte tam, kľúci, zabezpečte to. Ale je super mať ďalšie dve pozície pre policajtov. Taký sponsoring, toto sa mi páči. OK, vyzerá to fajn tento deň, nič viac sa nestane, že sa nič viac nestane. To zase, vylúpenie,
Parking Wallet. Ja akože ten čo parkuje auta. Strážca na parkovisku práve zavolal, hovoril, že ne, že dievča, ktoré opúšťalo v drahom vozidle. K nemu išiel chlapík s kapucou, ktorý jej vyhrožoval a zobrali jej batoh. OK. Poďte na to, ľudia. Chyťte ho. Hlavne ho chyťte. Deje sa niečo? Jeda, ja zabudám na toto. Pardon za to, ľudia. Že si tú hudbu môžem pustiť znovu, nie? Že... Nemusíme proste mať potom ticho. Moja chyba. Čo sa deje? Chytili ste? Výborne! Paráda! To je toto. Útok s ofenzívnou zbraňou. Starší väzeň. Unavený z jedenia jedla, ktoré mu dáva väzenská jedáleň, sa dostal do kuchyne a nesol šil ten nôž a chcel mať slovíčko s miestnym šéf-kuchárom. Strážca zavolal políciu, keďže on váhal vstúpiť do kuchyne, veď on, jeho povinnosť je chrániť väznicu. Jeda, jen si, chod to prosím ťa vyriešiť. Poď. Viete čo, chodte tam vytraja. Chodte to vyriešiť. Ešte, aby sme sa starali o väznicu, na to nemám rozpočet. Ale očividne, aj vo väznici sú neschopní. Tak čo spravíme? Máme len 35 tisíc, príliš to nevzrástlo. Vlastne som si teraz uvedomil, že to vôbec nevzrástlo, že za posledné dni. O nie. Kuchynská dlážka je vyzdobená rozbitými taniermi a prevrhnutou panvicou naplnenou nejakým podivným svinstvom. Starší väzeň sedí na sporáku alebo na platničke, dáva svoju ruku do hrnca s tým podivným svinstvom a dáva to dopredu kuchárovej tvári. Ty to vyskúšaj jesť. Niečo uvarme, zabere to len minútu. Môžeš byť šťastný, že si sa najedol, to by sme len provokovali. Hej, máme tu pár burgerov. Nalákame ho na jedlo. Výborne. A prečo to museli urobiť policajti? Na čo sú tam strážcovia vo väznici? Neviem, nepochopím, ale v poriadku. Ešte sa niečo bude diať? To vyšetrovanie by sa mohlo diať, nie? Ako to ide, chlapci? Hidden run. Tyjo. Vlastne pravda. Počkať. Aha, detektívne sloty sú plné. Čo máme? 3 nové framey. Aha. Tak to nevyšetríme, pretože nemáme všetko. Aspoň dačo. Ešte nie je koniec dňa. Jaj, to je dlhá šichta. Výborne. Percy. Snáď nájdeme spôsob, ako ťa zlepšiť, aby si nebol až taký zlý policajt, ale... Čo urobíme? Á, koniec dňa. Super. No dobré, ľudia. Á, sendovci vedia. Výborne. Pomáhame im vyhrať tú vojnu. Každopádne, ľudia, ďakujem za pozornosť tejto epizódy. Wow. Percy je totálne vyšťavený, lebo nastúpil do roboty, čo? OK. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť tejto epizódy. Prajem príjemné hranie. Majte sa.